9. kapitola. Ukončenie pracovného pomeru. Ukončenie pracovného pomeru je proces, ktorý môže byť iniciovaný buď zamestnávateľom alebo zamestnancom a existuje niekoľko spôsobov, ako to možno urobiť. Jedným zo spôsobov je dohoda medzi zamestnávateľom a zamestnancom, ktorá musí byť písomná a obsahovať dôvody skončenia pracovného pomeru, ak si to zamestnanec želá alebo ak sú dôvody špecifické, ako napríklad zrušenie alebo premiestnenie zamestnávateľa. Výpoveď je ďalším spôsobom ukončenia pracovného pomeru, ktorá musí byť tiež písomná a doručená. Pričom dôvod výpovede musí byť jasne vymedzený a nesmie byť možné ho zameniť s iným dôvodom. Výpovedná doba sa líši v závislosti od dĺžky trvania pracovného pomeru a dôvodov výpovede. Pracovný pomer možno tiež ukončiť okamžitým skončením, čo je možné v prípade vážneho porušenia pracovnej disciplíny alebo iných závažných dôvodov. Skončenie pracovného pomeru v skúšobnej dobe je možné bez udania dôvodu a pracovný pomer na určitú dobu sa skončí automaticky po uplynutí dohodnutej doby. Je dôležité poznamenať, že pracovný pomer zaniká aj smrťou zamestnanca alebo na základe zákona pri dočasnom pridelení. Pri ukončení pracovného pomeru je dôležité dodržiavať príslušné právne predpisy a postupy, aby sa predišlo možným právnym sporom alebo nedorozumeniam. Informácie o ukončení pracovného pomeru a súvisiacich postupoch sú dostupné na oficiálnych portáloch a webových stránkach, ktoré poskytujú podrobné usmernenia a príklady. Právne aspekty ukončenia zamestnania. Ukončenie pracovného pomeru je komplexný právny proces, ktorý je regulovaný množstvom právnych predpisov a zákonov. V Slovenskej republike je tento proces primárne riadený zákonníkom práce, ktorý stanovuje rôzne spôsoby, ako môže dôjsť k ukončeniu pracovného pomeru, a to vrátane dohody, výpovede, okamžitého skončenia alebo uplynutím doby, na ktorú bol pracovný pomer uzavretý. Pracovný pomer je základným pracovnoprávnym vzťahom, ktorý vzniká na základe písomnej pracovnej zmluvy a je charakterizovaný osobným záväzkom zamestnanca vykonávať prácu osobne. Právna úprava skončenia pracovného pomeru by mala reflektovať aktuálne potreby zmluvných strán, situáciu na pracovnom trhu a v ekonomike, ako aj sociálnu pozíciu osôb konajúcich prácu. Zamestnanec aj zamestnávateľ musia pri ukončení pracovného pomeru dodržiavať určité právne kroky a povinnosti. Napríklad okamžité skončenie pracovného pomeru je možné len zo zákonných dôvodov, musí byť jasne uvedené a doručené druhej strane v písomnej forme a v zákonnej lehote. Zamestnancovi môže vzniknúť nárok na odstupné v niektorých prípadoch skončenia pracovného pomeru dohodou alebo výpovedou zo strany zamestnávateľa. Je dôležité poznamenať, že existujú určité obmedzenia a ochranné opatrenia pre zamestnancov v zraniteľnejších pozíciách, ako sú tehotné ženy, matky do konca 9. mesiaca po pôrode, dojčiace ženy a muži na otcovskej dovolenke. Tieto skupiny sú chránené proti svojvoľnému prepúšťaniu zo zamestnania. V prípade, že zamestnávateľ alebo zamestnanec má pocit, že pracovný pomer nebol skončený platne, môže sa obrátiť na súd v lehote 2 mesiacov odo dňa, keď mal pracovný pomer skončiť. V takýchto prípadoch je často vhodné vyhľadať právnu pomoc, aby boli zabezpečené všetky práva a nároky, ktoré vyplývajú zo zákonníka práce. Ukončenie pracovného pomeru je teda proces, ktorý si vyžaduje pozornosť a dodržiavanie právnych predpisov, aby bolo zabezpečené spravodlivé a uspokojujúce vyriešenie pre obe zmluvné strany. Ako zamestnávateľ, tak aj zamestnanec by mali byť informovaní o svojich právach a povinnostiach, aby sa predišlo akýmkoľvek nedorozumeniam alebo neplatnému ukončeniu pracovného pomeru. Najlepšie postupy pri ukončovaní pracovného pomeru sú: dohoda o ukončení pracovného pomeru. Jednou z najjednoduchších a najčastejšie využívaných metód ukončenia pracovného pomeru je dohoda medzi zamestnávateľom a zamestnancom. Táto dohoda musí byť vždy písomná a obsahovať súhlas oboch strán. Dôvody pre ukončenie pracovného pomeru môžu, ale nemusia byť uvedené, pokiaľ to zamestnanec výslovne nevyžaduje. Dohoda by mala špecifikovať dátum ukončenia pracovného pomeru, ktorý môže byť buď konkrétny dátum alebo deň, keď nastane určitá udalosť, ako napríklad nástup na materskú dovolenku.
Výpoveď zo strany zamestnanca. Zamestnanec môže podať výpoveď kedykoľvek, a to z akéhokoľvek dôvodu alebo aj bez udania dôvodu. Výpoveď musí byť tiež písomná a zamestnanec by mal zvážiť načasovanie jej podania, pretože výpovedná doba začína plynúť od prvého dňa nasledujúceho mesiaca po podaní výpovede. V prípade vlastnej výpovede zamestnanec nemá nárok na odstupné, ale môže mať nárok na odchodné, ak spĺňa určité podmienky. Výpoveď zo strany zamestnávateľa. Zamestnávateľ môže zamestnancovi dať výpoveď len z vážnych dôvodov, ktoré sú presne definované v zákonníku práce. Medzi tieto dôvody môžu patriť napríklad nadbytočnosť zamestnanca, dlhodobá strata pracovnej spôsobilosti alebo dosiahnutie najvyššej prípustnej expozície. Výpoveď musí byť vždy písomná a zamestnávateľ je povinný vyplatiť zamestnancovi odstupné alebo odchodné v závislosti od okolností ukončenia pracovného pomeru. Okamžité skončenie pracovného pomeru. Okamžité skončenie pracovného pomeru je možné v prípade vážneho porušenia pracovnej disciplíny alebo iných závažných dôvodov. Tento spôsob ukončenia pracovného pomeru je však potrebné dobre zdokumentovať, pretože môže byť predmetom súdneho sporu. Skončenie pracovného pomeru v skúšobnej dobe. Pracovný pomer v skúšobnej dobe môže byť ukončený bez udania dôvodu a bez výpovednej doby. Toto je obvykle najflexibilnejšia forma ukončenia pracovného pomeru, pretože umožňuje obom stranám rýchlo reagovať na zmeny. Psychologické aspekty a komunikácia pri ukončení pomeru. Ukončenie pracovného pomeru je významným životným momentom, ktorý môže mať hlboký dopad na psychiku zamestnanca aj zamestnávateľa. Je to obdobie, ktoré vyžaduje citlivý prístup, otvorenú komunikáciu a rešpektovanie práv a povinností oboch strán. Psychologické aspekty ukončenia pracovného pomeru sa môžu líšiť v závislosti od okolností, ako sú dôvody ukončenia, dĺžka pracovného pomeru, vzťahy na pracovisku a osobné charakteristiky zúčastnených osôb. Z pohľadu zamestnávateľa je dôležité, aby bol proces ukončenia pracovného pomeru vykonávaný transparentne a v súlade so zákonom. Zamestnávateľ by mal zabezpečiť, že zamestnanec je riadne informovaný o dôvodoch ukončenia a postupe, ako aj o svojich právach, napríklad o práve na odstupné alebo o možnosti požiadať o pracovný posudok. Rovnako je dôležité, aby zamestnávateľ dodržiaval zásady rovnakého zaobchádzania a nediskriminácie. Pre zamestnanca môže byť ukončenie pracovného pomeru stresujúcou skúsenosťou, ktorá vyvoláva obavy o budúcnosť a finančnú stabilitu. V tejto situácii je kľúčová podpora zo strany zamestnávateľa, ale aj prípadná pomoc odborníkov, ako sú psychológovia alebo kariérni poradcovia. Zamestnanec by mal byť oboznámený s postupmi, ktoré musí dodržať, a s právami, ktoré mu prislúchajú, vrátane prípadného nároku na odstupné alebo pomoc pri hľadaní novej práce. Komunikácia pri ukončení pracovného pomeru by mala byť vedená s empatiou a úctou k ľudskej dôstojnosti. Je dôležité, aby bola jasná, konkrétna a zároveň citlivá na emócie zamestnanca. Zamestnávateľ by mal poskytnúť priestor na otázky a diskusiu, aby zamestnanec mohol vyjadriť svoje pocity a obavy. V konečnom dôsledku je ukončenie pracovného pomeru procesom, ktorý vyžaduje vzájomnú spoluprácu a porozumenie. Jeho správne zvládnutie môže pomôcť minimalizovať negatívne psychologické dopady a otvoriť dvere k novým príležitostiam pre obidve strany.